ale teraz neskoro, teraz skorej. Ja som anjel, prichádzam k vám z neba, aby som zvestoval a povedal, čo povedať treba. Že v meste Betleme, v jasličkách na slame, Ježiško zrodil sa najčistejšej Pani. Teraz už vinčovníci viac vám povedali udalosti, všetko, čo vedia. Ja som chodil po horách, po dolinách, po veľkých pustacinách, teraz vám ten príbeh rozpoviem v týchto novinách. Keď Betlehem ticho spal, Ježiško na ten svet zavítal. V maštalke zrodený, v jasličkách vložený, Jozefom a Máriou pred všetkým zlým chránený. Traja králi priniesli mu dary, zlatom, chadidlom, mirhovo obdarovali. Pastieri zo Saláša k dieťaťu sa vybrali, aby mu aj oni zavinšovali. Anjeli slávnostné glória spievali a všetkým ľuďom dobrej vôle túto zvesť oznamovali. Ježiško zrodil sa, králi nám daný, aby sme sa všetci spolu radovali. A vy, mladí, nehambite sa, vy tu popívete a starému ani neponúknete. Poďme si zdriemnúť, bratia, lebo pred očami sa mi spieva. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Tak poďme k malému Ježiškovi do Betlema. Či sa mi mári, či sa mi zdá, či je to sen, že anjel na nebi spieva počujem. To sa ti, bratku, nezdalo, nemárilo, to sa ti iba zjavilo. Tak poďme k malému Ježiškovi do Betlema a dary mu dajme. Konec. Vstávajte, pastieri, bežte sa hor, aká to novina, dajte pozor. No, darmo. Ja neviem. Koniec. To sú sa bolo vinčo ešte bol a pokračujú vodou. Však z mi dovinčovať z vodu, no. To co, však on vinčuje, to co?